Je to športový kanál televízie JOJ. Je to športový kanál televízie JOJ a on v tom... Prosím ťa, toto sa ma opýtaj. Áno. Opýtaj sa. Opýtaj sa, či to je športový kanál. Čo, nekrič. Chcem sa opýtať, či je našim tajným hostom športový kanál. Nie. Či pracuje ako komentátor na športovom kanáli. Či pracuje ako komentátor na športovom kanáli. Áno, áno. No, a či je z Prešova? A či je z Prešova, odkiaľ je... No a to som zvedavý, aké meno ti pošepká, lebo ty Mišo. Nebudeš vedieť, kto to je. Je z Prešova. Slavo Jurko. Nie. Dámy a páni, náš obľúbený, milý. A je dobré, že teraz nemusí rozprávať, lebo to je jediný moment, kedy ho teraz nemôžeme prerušiť a on musí počúvať nás. Presne, Slavo tak. Jurko! Áno, je to Slavo Jurko. Ďakujem pekne. Ezie. No, naozaj sa ťažko hovorí, keby som musel povedať, že nie je športovec, lebo tento chlap sa narodil pre šport. Vie ho vykonávať, vie ho komentovať, ale nie len šport. Čo som povedal, športový komentátor, že populárne to je teraz, nie? Maroš, ale pamätám si aj, čo si ty povedal. Čo? Chcel by byť športovcom, ale nestojí to za veľa. Ale že... Ja si ťa nájdem. Nie, že aj športuj, ale nie je to na ňom vidieť. Veľom ťa stretne v nejakom rezgu, neboj sa. A všetci sú v Číne teraz. A ty tu. Čo? Počuť. Neprešiel si testami, alebo nebolo miesto v lietadle. Ja mne volali tesne pred odletom, že buď do Číny, alebo do inkognita, tak som sa jednoznačne rozhodol. Perfektná voľba. A nevie tak nadávať. Nevie tak nadávať, dobre, kde zobrali. Tak to ťa odrezali. Venuješ sa nielen komentovaniu športu, ty aj moderuješ spoločenské akcie, ale teda viac ťa poznajú ako komentátora športu, lebo si v tom naozaj bravúrny. Jeden z top trojice športových komentátorov na Slovensku. Je to komentovanie, dajme tomu, že teraz beží olympiáda v Číne, konkrétne na športovisku, na takomto veľkom podujatí iné, ako keď si v štúdiu iba zavretý? Určite, lebo tá atmosféra strhne všetkých. Otázka je v posledných rokoch práve to, že ubudli diváci. To znamená, že keď sme chodievali na športoviska, kde boli plné štadióny, kde bola atmosféra, tak to bolo skvelé. Naopak, keď si na štadióne, kde sa hrá len preto, aby sa mohlo hrať, ale je to prázdne, tak zase to ide ako keby trošku dole, ale vždy je to lepšie. Vždy má človek lepší prehľad, keď je priamo. Ty si momentálne komentátorom JOJ Šport, to znamená toho nášho nového športového kanálu. Na čo sa tam všetko môžu diváci tešiť? Na ktoré športy? Môžu sa tešiť na veľmi veľa športov, ktoré možno nedostávali toľko priestoru na obrazovkách, ale prioritne treba hneď v úvode, pretože pre rozbeh kanálu je dôležité, aby mal niečo, čo toho diváka a priori priláka. Mm-hmm. Preto pre nás je extrémne dôležité, že naozaj máme gro pretekov svetového pohára, kde dnes Petra Vlhová je top produkt pre slovenského fanúšika. My individuálne lepšieho športovca, ak zoberieme ešte Petra Sagana, ktorý je ale od nej starší a dá sa povedať možno, že vrchol alebo veľký vrchol má asi za sebou, alebo nie je na tom tak, ako možno Petra, tak pre nás je to skvelá správa, nehovoriac o tom, že výhľadovo sú tam už dohodnuté majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji a kopec ďalších vecí. Od 24. tuším, keď sa nemýlim, nie by sme je to mali. Je to presne tak, Maria, nepozeraj na mňa, není to 24. február, ale rok. Dobre, takže neponáhľaj sa, bude máš čas. Píšem si to kedy, lebo... Ináč, robiť si z Mariana srandu pri športe je nefér, pretože ty si pre mňa z celej tejto partie ako top, to musím vyzdvihnúť, málo kto vie, že ty si chodieval plávať, aj keď nebola voda. Tebe bolo jedno, či sú diváci na pasienku, alebo nie sú, ty si plával vždy. Presne tak, lebo mne bolo ľúto usporiadateľov a opačne, takže mne napustili vodu. Ale čo, keď už hovoríme o športe, čo by dal slovenský fanúšik a biatlonový fanúšik za to, keby sme mali Čekovského v top forme, keď ešte vedel strieľať? Presne. To je vynikajúci strelec bývalý. Fakt, to som áno, netušil. To si nevedel? Nie, to som netušil. Ja som od svojich 12 rokov bol na rokov. Rokov som bol strelcom. Vtedy rokov. Pán Šipoš bol môj tréner. Mal som úžasné výsledky, pokiaľ som si nezačal strieľať z každého. A potom som šiel radšej na hudobnú. Aj, to nedopadá. Pre Humenné ináč bolo dobré, že Marian odišiel, pretože chránené vtáky sa už naozaj báli o to, či ešte niektoré prežili. Aj ty si tak strieľal. No, som niekedy, tu čest. Strelecký klub sa volal Nehanební bastardi. A bolo to ruky hore. Po odchode Mariana sa premenovali potom. To, čo napríklad mňa veľmi teší, že JOJ Šport má licenciu aj na majstrovstvá sveta v hokeji. Neviem teda, či na tieto, ktoré prídu najbližšie. Ne, Mišo to už povedal, od roku 2024. No a to ma zaujíma, že športový redaktor, ktorý je teda, ja ťa tak vnímam, špecialista na futbal, sa bude musieť trošičku dostať aj do hokejovej terminológie a do hokejového prostredia. Je to náročné? Čo treba urobiť, aby si bol doma aj v hokeji? Je to náročné, hlavne keď sa bavíme o športoch, ktoré sú čím populárnejšie, povedal by som. Takže hokej je u nás najpopulárnejší šport, spoločne s futbalom, je veľmi sledovaný. Poďal to by som to vedela ja.
Len potom, vieš, Slavo, že príde hokejový zápas, máš tam 2x5 hráčov, ktorí sú každú minútu striedaní, takto lietajú okolo. Ja nerozoznám farby dresu a dokonca niekedy mám problém vidieť puk, lebo ja mám pocit, že hrajú nie na lade, ale na billboarde. Tak to je úočného návšteva, to rieši toto. Že? Ako oni môžu tak rýchlo reagovať na tie mená, ktoré sú tam? Ja myslím, že pri hokeji, hokej je ťažký na komentovanie. Práve u hokeja platí, že je oveľa dôležitejšie byť na štadióne. Aha, futbal sa o niečo lepšie dá robiť aj zo štúdia, a to veľakrát vidíme, ale je pravda, že často komentátor vychádza z toho, ako dostane rozostavenie hráčov, ty dostaneš presný rozpis petiek, ako by mali v tom útoku hrať, a ty síce nevieš, kto je v rohu, ale vidíš toho, čo je pred bránkou, a pozrieš si, kto s ním má hrať v rohu, a podľa toho dobre, to tak keby stáli, to by som ešte vedel, oni tam behajú, jasné, neviem prečo, že preto je to ťažké, alebo je to ako sa učíte tie mená? Zahraničné, keď ja predsa, Švédi nič, ale Nóri. Nóri treba, no. A ja keby som videl číslo, ešte potom by som si pozrel, ako sa píše a potom ešte, ako sa vyslovuje. A už by bol na striedačke medzi tým. No Slavo, tak sa budeme tešiť aj na prenosy na Joj Šport, pretože tam budú naozaj fantastickí reprezentanti, ktorí hrajú v zahraničí a možno aj netušíte o nich. Takže na Športe, na našom kanáli športovom ich objavíte a určite aj veľké, veľké podujatia športové a tam nebude chýbať ako komentátor ani Slavo Jurko. Ďakujem veľmi pekne. Tak a to je úplný záver dnešného Inkognita. Pokiaľ sa chystáte spať, tak dobrú noc. Pokiaľ sme vás trošku pred tou nocou naladili, tak sme veľmi radi. Príjmite pozvánku aj k budúcemu Inkognitu. Pekný večer. Krásne. Bez huslicky nie sú. Doma bolo treba skúšať, hej. Je také smutné. Hej, dačo veselé dajte. Tie husličky majú dačo od Bruno Marsa. Prosím ťa, chodí nespäti, okej. A jak také tie živé kone sa na to musia pozerať, si predstav? Niekde spoza plota sa divajú, že poďa. Tak za toto nás vymenili. Hem, koník na playback. Umelá inteligencia. Som priesol psa čau čau a odišiel som. Som Duran Duran, ktorý som ho nespoznal. Baden Baden. Baden Baden. Však to bol čau čau predtým. A teraz je Baden Baden. Do svidania, do svidania. Povedz ty.